Témou tohto týždňovej top témy budú psi, majitelia psov a výcvik psov. Moje pozvanie do štúdia prijal pán Andrej Huďka z Mestského úradu. Vítajte u nás. Ďakujem. Dobrý deň. Na úvod sa opýtam, aké povinnosti majú ľudia v Banskej Bystrici, ktorí vlastnia psíkov? Tak povinnosti okrem teda chovu zvierat ako takého, dodržiavania zákonov príslušných, ako napríklad veterinárneho zákona, majú povinnosť prihlásiť psíka do evidencie Mestského úradu, jedná sa o daňovú povinnosť. A taktiež sú povinní samozrejme uhradiť tú daň za psíka a vakcinovať svoje zviera voči besnote v zmysle toho zákona veterinárneho, ktorého som spomínal. Aký je teda aktuálny poplatok alebo výška dane? Poplatok a výška dane za psíka sa odvíja od miesta držania toho zvieraťa. V bytovom dome je to 36 eur za rok a v rodinnom dome je to polovica, čiže 18 eur. Vie si to trebárs niekto skontrolovať? Po prípade, ak teda sa stretne majiteľ psa s mestskou políciou, je nejako pes označený, že majiteľ splnil túto povinnosť? Áno, pri prihlásení zvieraťa je majiteľovi pridelená evidenčná známka psíka. A tá evidenčná známka je zavidovaná v systéme, to znamená, vie sa dohľadať spätne, kto je majiteľ, kde je pes umiestnený, aké je to plemeno, dokonca aký starý je ten psík. Koľko psíkov je v evidencii mesta Banská Bystrica aktuálne? K dnešnému dňu je 3711 psíkov v evidencii. V tej evidencii sa možno nachádza aj nejaká kolónka, kde je označený druh, plemeno psa, alebo? Áno, áno, je tam priamo, o aké plemeno sa jedná. V prípade, že sa jedná o kríženčeka, tak je nám uvedený ako kríženec. V prípade, že sa jedná o nejaké konkrétne plemeno, ako nemecký ovčiak, tak je tam samozrejme uvedené nielen plemeno, ale aj pohlavie, či sa jedná o samicu alebo samca. Majitelia psov veľmi radi dávajú svojim psíkom slobodu, a teda nepoužívajú vôdzku. Sú miesta, kde zrejme je povinnosť na území mesta mať psíka na vôdzke, po prípade aj s náhubkom, a opäť sú miesta, kde môžu ľudia pustiť, ako sa povie, na voľno psíka, pobehať si. Skúsme rozdeliť takéto priestory v meste Banská Bystrica. Mesto Banská Bystrica má na svojom území vybudované dve venčoviska. Jedno je na ulici Limbova, to je v Podlaviciach, a jedno je na Tatranskej ulici. Tieto venčoviska sú určené na samozrejme základný výcvik tých psíkov, ale samozrejme na voľný pohyb. Ten voľný pohyb býva niekedy problematický práve preto, že ľudia si zvyknú zvieratá púšťať aj na voľnom intravilane mesta. Tam narážame na problém, pokiaľ ten pes nie je zvládnutelný, to znamená nemá výcvik a vymkne sa spod kontroly, tak v takom prípade môže dojsť napadnutiu, porízeniu, dopravnej kolízii, a to samozrejme môže byť riešené aj sankciou či už mestskej polície, ale aj štátnej polície. Banská Bystrica má teda na svojom území iba dve venčoviská. Plánuje mesto Banská Bystrica zriadiť ďalšie? Zatiaľ sú len dve. Predpokladáme, že v budúcnosti, pokiaľ sa vyčlenia vhodné pozemky, sa zriadia aj ďalšie. V súčasnosti myslím si, že neplánujeme, ale nedá sa to samozrejme pre budúcnosť vylúčiť. Akú máte možno spätnú väzbu od obyvateľov mesta Banská Bystrica, čo sa týka venčovísk? Sú plne využívané, zišli by sa teda aj ďalšie, alebo kapacitne postačujú? Určite by sa zišli aj ďalšie, len tam je dosť problematické nájsť vhodný priestor. Tieto dva venčoviska, myslím si, že sú v dostatočnej miere využívané občanmi. Častokrát nám ich žiaľ aj ničia, hlavne oplotenie, alebo teda tie niektoré cvičené prvky, ale jednoducho je to pre občanov a ja verím, že sa budú k tomu správať tak, aby to zostalo aj pre tých ďalších psíčkarov, ktorí možno prídu po nich. Jeden veľmi pekný citát znie: psi nie sú zmyslom života, avšak dávajú mu zmysel. Možno mnohí psíčkári tento citát poznajú. Niekedy nastáva však taká, poviem, intolerancia ľudí, ktorí vlastnia psov a ktorí psíkov možno nemajú v láske alebo ich nevlastnia. Veľakrát sa teda polemizuje o tom, bojové, nebojové plemená alebo psi vhodné do bytových domov a opäť plemená, ktoré sa tam možno až tak nehodia. Takže ja sa teraz opýtam, či je pri chove bojových plemien v bytoch nejaký zákon, nejaké pravidlo, či to mesto Banská Bystrica si môže nejakým spôsobom upraviť, či už vyhláškou alebo podobne. Čiže ako je to pri chove bojových plemien psíkov v bytoch, v bytových spoločenstvách? Tu treba podať jednu základnú vec. Definícia bojového plemena v kinologickej praxi neexistuje. Bojové plemena je to termín vyjadrujúci alebo
zohľadňujúci plemená, ktoré boli, alebo aj sú možno určené na nelegálne psie zápasy. A to z toho dôvodu, že oni majú vysokú mieru tolerancie na bolesť. Sú vitálne, silné a vlastne to sa od nich vyžaduje. Pokiaľ k takémuto psíkovi citlivý prístup, alebo teda ten majiteľ sa k nemu správa tak, ako sa správať má, je to úplne rovnaký psík ako hociaké iné plemeno. Vždycky záleží od toho, ako je ten pes vedený, bez ohľadu na nejakého charakteru vlastnosti. Samozrejme, ak hovoríme o služobných plemenách, kde môžeme zaradiť aj tieto psy, samozrejme si vyžadujú skúsenejšieho chovateľa, vyžadujú si samozrejme dôkladnejší výcvik, tak aby ten pes bol tomu majiteľovi pre radosť a nie na starosť. Ďakujem veľmi pekne za vaše informácie. Mojím hosťom bol pán Andrej Hučka. Ďakujem. Mojím ďalším hosťom je pán Pavol Slovák, zástupca náčelníka Mestskej polície Banská Bystrica. Vitajte u nás. Dobrý deň, prajem. Do kompetencií Mestskej polície spadá aj kontrolovať psíčkárov a hlavne dodržiavanie ich povinností. Áno. V podstate tých povinností, ktoré sa dotýkajú psíčkárov, vychádzajú zo zákona a taktiež z VZNK príslušného. Máme zákon o niektorých podmienkach držania psov, číslo 282 z roku 2002 a potom všeobecne záväzné nariadenie mesta Banská Bystrica, číslo 3 2014 o niektorých podmienkach držania psov. V podstate tieto dva právne dokumenty, právne záväzné, riešia držanie psov a niektoré podmienky ich držania a vodenia na verejných priestranstvách tu v meste Banská Bystrica. Z vášho pohľadu a skúseností, ako je to v prípade psíčkárov a nepsíčkárov? Tolerujú sa tieto dve skupiny ľudí? No, musím poukázať na to, že častokrát sú kontroverzné a voči sebe vystupujúce tieto dve skupiny. V podstate psíčkari vychádzajú z toho, že keď si platia a starajú sa o psa a dodržiavajú nejaké podmienky, tak je všetko v poriadku. A naopak druhá strana, teda tí ľudia, ktorí sú nepsíčkari, sa cítia byť dotknutí a častokrát obťažovaní výkalmi a voľne pobehujúcimi psami. Asi tieto dve veci, prípadne ešte tretia vec, že susedovci niektorí oznamujú svojich susedov, že zrejme nemajú zaplatené dane za psa alebo psov prihlásených, keďže táto evidencia je verejná. Dá sa to overiť na stránke mesta. Samozrejme, tak ako ste spomenuli, majitelia psov sa možno cítia mnohokrát dotknutí, pretože si platia poplatok za psa. Majú však za to zo strany mestského úradu aj nejakú službu? Poskytuje im niečo mesto? Mesto poskytuje ročne 720 kusov sáčkov. V podstate sa má na mysli ráno a večer každého dňa do roka, ktoré tie sáčky teda môže využiť samozrejme a musí použiť pomôcku na odstranenie exkrementov alebo výkalov teda. A to je asi dosť podstatná vec, ktorá strpčuje život Banskobystričanov. Ktoré konkrétne povinnosti si vy ako mestská polícia najviac všímate a ktoré kontrolujete zo strany dodržiavania majiteľov psov? Nedá sa povedať, ktoré sú to konkrétne, keďže všeobecne záväzné nariadenie, ale aj zákon presne vymedzujú, čo je priestupkom a čo priestupkom naopak nie alebo nemôže byť. Takže my sa držíme samozrejme len toho konania, ktoré prekračuje zákon. A v čom možno sú tí majitelia psov najmenej disciplinovaní? Kde máte evidenciu v tých priestupkoch v porušovaní zákona najčastejšie? No, je to na viacerých miestach. Psi nie sú vždy označené totožnosťou, teda známkou psa. Majitelia častokrát porušujú zákaz voľného pohybu psa na území mesta Banská Bystrica. Ale sú to už aj tie miesta, ktoré ste vyspomínali, teda, že chodia psíky do pieskovísk, alebo do škôl, do zdravotníckych zariadení, do objektov verejnej správy, kde je to samozrejme zakázané. Majiteľ psa niekedy nemá na výber a musí si toho psíka zobrať so sebou, napríklad aj MHD, mestskou hromadnou dopravou. Aké sú tam možnosti, po prípade povinnosti majiteľa psa? Tu by som chcel uvieť, že toto presne rieši prepravný poriadok MHD a taká prvá základná informácia je, že treba ísť za vodičom vozidla, ktorý vie dať ďalšie informácie, lebo on rozhoduje, či zoberie psíčkara, respektíve človeka so psom, na prepravu alebo nie. O čo to závisí? Závisí to od hustoty cestujúcich vo vozidle. Vlastne uprednostňujú sa ľudia pri presune v rámci mesta Banská Bystrica. Samozrejme, špeciálne nejaký režim majú vodiace psi, ale opäť to závisí od vodiča vozidla, ktorý si rozhoduje, či vezme, pretože on už preberá potom zodpovednosť vlastne aj
za psa, ktorého prepravuje. Vrátim sa ešte teda k tým exkrementom a možno, že aj k nádobám, kde majú povinnosť majitelia psov výkaly odhadzovať, kde to je a sú možno špeciálne smetné koše alebo nádoby, kam majú tieto exkrementy ľudia so psíkmi odhadzovať? V meste Banská Bystrica je to upravené tak, vlastne, že sú to nádoby na komunálny odpad. Keďže nejako špeciálne sa to nelikviduje, keď je to zabalené v sáčku, tak ako to má byť, tak jednoducho berie sa to ako bežný komunálny odpad a tak sa to aj likviduje. Ďakujem veľmi pekne za vaše informácie. Mojím hosťom bol pán Pavol Slovák. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Mojím ďalším hosťom je tentokrát dáma, pani Denisa Fazekašová. Vítajte u nás. Dobrý deň. Ja vás predstavím ako výcvikárku psíkov a možno tak širšie, že pochádzate z kinologického klubu Lovely Dog. Vy sa psíkom venujete už nejaký ten čas. Koľko presne to nám už môžete prezradiť vy? Aj možno tá inšpirácia, kde vznikla, alebo motivácia k tomu, že ste sa začali štvornohým miláčikom venovať. Dobrý deň. Motivácia bola od úplného detstva. Pamätám si, že moji rodičia, tým pádom, že sme bývali v paneláku, v žiadnom prípade nechceli dovoliť psíka, ale však to je, myslím, že bežná vec teraz. A viem, že ja som tak strašne túžila mať psa, že keď mi naši kúpili loptu, tak som tú loptu obohnala kvázi obojkom. Pripojila som to na švihadlo a to bol vlastne môj pes. Ja som tak chodila po vonku, všetci sa mi smiali, ale proste to bol môj pes. Detto som mala plíšové psy a všetko sa točilo už od malička okolo psov. Keď som mala asi nejakých 13 rokov, našla som v lese vyhodené šteniatko v dosť zuboženom stave a nejakým zvláštnym spôsobom sa stalo, že moja mama mi dovolila to štenia si nechať na jednu noc. Poľavila. No a z tej jednej noci nakoniec ostalo 7 rokov. Bolo to viacej ako 25 rokov dozadu. S tým, že ona potom dostala zápal maternice. Naša veterinárka to nevedela poriadne vyhodnotiť, čo to bolo, takže som vlastne o ňu po 7 rokoch prišla, čo mi bolo moc ľúto. Ale tým sa kvázi naštartovala taká moja kariéra psovoda, výcvikára. Čiže spomenuli ste, že vašim prvým psíkom bola Fenka. Už na nej ste si otestovali schopnosti cvičiť psov a ich poslušnosť následnú? No áno, viete, to bolo super. Lopta za vami poslúchala na slovo. Keď som povedala zostaň, zostala. Lenže toto šteniatko, keď som ja pustila, chvíľu to behalo za mnou, ale kvôli tomu, že mala veľmi ťažký vred na očku, aj o to očko prišla neskôr, strašne sa bála strelby, búrky a hlasných zvukov, bol to nemecký špic stredný. Ja som zistila, že keď ja to štenia pustím, tak to štenia, keď sa zlakne, uteká preč. A tak som nevedela, že čo s tým, ale vedela som, že takto to nebude v poriadku. Hľadala som spôsob, ako si s tým psíkom vytvoriť nejaký vzťah. Samozrejme, že nikto sa nikdy nepotreboval venovať nejakej 13-ročnej dievčine s bielým psíkom na vodítku. Tak som rozmýšľala, ako by to šlo. No a jedného dňa som našla na zástavke vysieť papierik, že pre nadšencov psíčkárov pripravoval klub v Iliaši súťaž. A ja si hovorím s mojou jednou kamarátkou, tak ideme sa tam pozrieť, čo to tam je. To bolo pár prekážok, ktoré sme prekonali za určitý čas. A tak veľmi sa mi tí ľudia páčili, že som sa ich opýtala, či s nimi nemôžem začať trénovať. Boli to bystrickí záchranári, pod vedením vtedy ešte pani Murgašovej. A začala som chodievať do Iliašu jedenkrát týždenne v podstate trénovať si psíka. No a tak som sa dostala ku záchranárom, ku záchranárčine ako takej. Mojho psíka som si síce vycvičila na súťaž som ale nemohla, lebo v záchranárčine je dôležitá vec, aby pes bol rezistentný voči strelbe, čo môj nebol. Ale pre mňa bola obrovská skúsenosť jedna vec. Mňa využívali ako figuranta. A mnohí figurovať nechcú, ale ja som mohla v tých ukrytoch odpozorovať správanie sa psov, čo robia, ako robia, kedy ma nájdu. A bolo to super pre mňa, lebo som naozaj začala tým psom rozumieť oveľa viacej tým, že som ich pozorovala, ako keby som ja chcela kričať na psa sadni, lahni, zostaň k nohe a podobne. Ako dlho trvá výcvik psíka? Toto je veľmi zložitá otázka, lebo dôležité je, čo sa týka toho času, či ste si sadli so psom. Ak ste si so psom sadli, rozumiete si,
tak v tom prípade, či vás pes chce vnímať a chce vám rozumieť. Lebo gro úplne celého výcviku psov, ľudí, ktorí ku nám chodia, je práve o tom, že ten pes im nerozumie. A tým pádom, že im nerozumie, sa jednoducho zaprie a povie si, že tak ako ja ti nerozumiem, nebudem s tebou nič robiť. A tu vzniká problém. Ak človek začne so psom komunikovať tak, že mu rozumie, v podstate my trénujeme psíkov, keď chodíme na súťaže už od tých 3 mesiacov, ako si donesieme psíčatko domov. Hej, čiže je to zároveň výchova s výcvikom. A už v 4 mesiacoch ten pes musí ovládať obrovské množstvo povelov, ktoré sú potrebné na môj ďalší výcvik. Už v 4 mesiacoch. Ale je to za to, lebo ja to tomu psovi viem vysvetliť a viem ho motivovať na toľko, že to zvieratko so mnou chce pracovať. A to je strašne dôležité. V prípade, že toto ľudia nevedia a majú jednoducho problém v komunikácii so psíkom, ako oni nevedia psovi vysvetliť isté veci a pes im nerozumie, tak vtedy ten výcvik môže trvať do nekonečna, respektíve nikdy nezačne a nikdy neskončí. Čiže z toho mi vyplýva, že jednak si musí sadnúť majiteľ so psom, ale zároveň musí vedieť majiteľ toho psíka motivovať správnym spôsobom, aby dosiahol to, čo chce? Tak, presne tak. Je to presne také isté, ako keď vidíte do práce, tá práca vás baví, postupujete, ste dobrá a môže vás váš šéf odmieňať, dajme tomu, vyššími príplatkami. A už je to obojstranné. Vy pre neho pracujete rada a on vám rád dá vyššiu odmenu. A presne takisto je to u psov. Ten pes je svojím spôsobom veľký egoista v živote. Pokiaľ on niečo z výcviku nezíska, alebo z toho spolunažívania s vami niečo nezíska, on si pôjde svoje a bude si robiť to, z čoho on má radosť. Poviem príklad. Nechajte psíka na záhrade v dobrej vôli, že Ježiš, mám krásnu záhradu, veľkú záhradu, veď tam behaj celý deň. Áno, je to klietka zlatá, ale je to stále klietka. Čo spraví psík? Ty si ma tu nehal a mne sa celkom páčia tvoje kríky, tvoje kvietky a ja ti ich popresádzam. Majiteľ príde domov, je nešťastný, ale to nie je tá správna motivácia. Ten pes sa zahral, ale tak, že majiteľovi sa to nepáči. Aké sú požiadavky majiteľov? Ide aj o takéto spoločenské správanie, aby psík vedel akceptovať návštevu, ktorá príde napríklad ku nám domov, aby nebol agresívny? Alebo sú tie požiadavky majiteľov skôr na poslušnosť psíka, na nejaké povely? Takmer 100% majiteľov psíkov, ktorí k nám prichádzajú, prichádzajú so základnou požiadavkou. Aby dokázali psa privolať, aby ich neťahal na vodítku a aby prestal skákať po ľuďoch. A hlavne, dajme tomu, po návštevách, ktoré prídu. No a toto sú všetko veci, ktoré šteniatku treba vysvetliť v úplnom základe. Ten pes robí alebo sa učí zo situácií, ktoré získal počas svojho života. To znamená, poviem veľký príklad. Pes na vás začne skákať od radosti, ale aj vy ste šťastná, že ste prišla domov a toho psíka za to pohľadkáte. Hej? Pohľadkáte ho niekoľkokrát, lebo je milý, maličký. Vyrastie vám z maličkej dogy v priebehu pár mesiacov obrovské psíčatko, ktoré keď prijete domov, stále má pocit, že na vás má skákať. Takže napríklad ono sa naučilo, že pokiaľ skáče, je to v poriadku. Dajme tomu, človeku sa to nepáči, tak povie psíkovi, prestaň, neskáč. Lenže to je pre psa získaná pozornosť. On tú pozornosť získal. Či ho pochválite, že to sa mi páči, alebo či mu poviete, nerob to. Stále ste sa na neho pozreli, pohľadili ho, alebo dotkli ste sa ho a prehovorili ste k nemu slovo. Takže jemu sa vlastne oplatí to skákanie, lebo stále získa tú vašu pozornosť. A jemu je jedno, že čo mu pri tom poviete, on vám v podstate nerozumie. Keby ste mu povedali, že zajtra pôjde do útulku, on sa tomu poteší a skáče ďalej. Čiže ten efekt, aby sme dosiahli, je dôležité prísť k vám so šteniatkom? Naozaj od toho útleho veku sa psík cvičí? Nie vždycky to musí byť o tom, že keď prídu k nám so šteniatkom, tak budú mať perfektne vycvičeného psa. Nie. Ak tomu psovi rozumejú a rozumejú výcviku a spôsobu výcviku, môžu mať už vo 8-9 mesiacoch psíka urobeného tak, že už iba pubertu zvládnu a nič viac nepotrebujú. Áno, aj pes sa dostáva do puberty a každý jeden. A to je aké obdobie? Tento pubertálny vek? Pri maličkých plemenách je to zhruba od toho 5. 6. mesiaca a čím väčšie plemeno, tým sa to posúva do neskôr. Čiže napríklad gigantické plemená sa udávajú, že dospievajú až v 2 rokoch, takže aj tá puberta tam nastáva neskôr.
Fíha. No a ktoré plemená sa najlepšie cvičia? Už ste spomínali nejaké gigantické plemená, takže pre psíčkárov možno nejaká známa fráza, gigantické plemeno. Ako sa delia psíky? Podľa výcviku. Viete čo, je to veľmi ťažká otázka. Urobil pán Stanley Coren taký rebríček najinteligentnejších plemien, kde dominuje border collie, ale ľudia si zabudli prečítať, na základe čoho sa táto selekcia urobila, ako sa urobila a prečo borderka vyšla ako najinteligentnejšie plemeno. Mimochodom, borderky chovám už, alebo cvičím s nimi už viacej ako 20 rokov. Sú to naozaj veľmi inteligentné psy. Je to vlastne tá časť mozgu, ktorá dovolí zvieraťu sa učiť. Čiže oni sa učia veľmi rýchlo, ale majitelia psov nevidia to, že tak, ako sa dobre učia rýchlo, tak sa učia aj zle rýchlo. Hej? Čiže viete veľmi ľahko urobiť vo výcviku chybu, ten pes si to zapamätá. Vtedy som bol odmenený, takže takto to asi má byť. Keď sa pomýlite, musíte zase opravovať všetky možné veci. Tvrdia, že najhoršie cvičiteľné sú chrty. Pravdu povediac, chrty sú také svojské, majú ten svoj život, dajme tomu tak ako buldočky, ale keď ich správne dokážete motivovať, už som zažila aj čivavu, aj chrta, aj buldočka, ktorí pracovali na rovnakej úrovni ako dajme tomu tá borderka. Možno neboli také rýchle a svižné, ale mali rovnaký záujem, chceli a vedeli strašne veľa sa naučiť. Dostane majiteľ psíka aj nejaké potvrdenie o výcviku? U nás určite nie, lebo my nie sme nikde registrovaní. Ministerstvo vnútra nemá takúto možnosť, že by sa klub registroval a mohol vydávať potvrdenie o vycvičenosti psa. Môže sa dostať k určitému certifikátu tak, že sa prihlási na nejakú skúšku, tú skúšku splní a dostane potvrdenie o skúške, či už pozitívne urobené alebo negatívne, vtedy vie, že kde má ešte medzery a čo musí dotrénovať. Vy ste sa druhý rok po sebe dostali a registrovali na majstrovstvá sveta vo Vysokej škole poslušnosti psíkov, tak nám trošku ozrejmite, o čo tu ide. V obedience na Slovensku momentálne nesúťaží veľa ľudí, lebo naozaj tá náročnosť na prevedenie cvikov je veľmi, veľmi vysoká. A ja som sa dostala k tomu tak, že som sa išla pozrieť na majstrovstvá Slovenska. A akurát tam v tej najvyššej triede bola jedna pani rozhodkyňa s nemeckou očiačkou, ktorá odchodila chvôdzu popri nohe. Tá fenka z nej nespustila po celý čas oči, tá chvôdza trvala okolo 4 minút. A ja som si povedala, že Denisa, ak ty to teraz dokážeš, tak si dobrá. Hoci som sa niekoľkokrát zúčastnila majstrovstiev sveta v záchranárčine, dokonca sa mi podarilo v dánskom Frederiksunde dostať na 6. miesto na svete s mojim psíkom Arnikou, tak som si povedala, že toto naozaj je úplne iný výcvik. Tam sa veľmi dbá na tie detaily. Tento rok sa mi podarilo opäť kvalifikovať na majstrovstvá sveta v tejto disciplíne, ktorá sa bude konať v Holandsku. Mojím hosťom bola výcvikárka psov pani Denisa Fazekašová. A vám, milí televízni diváci, ďakujem za to, že ste nás sledovali. Dovidenia na budúce.